teda docval s pandamom ako už vydýchaný? Áno, vydýchaný. Ale bol to teda slušný fukot na to, že koň má 9 rokov? Tak koň je taký proste, on potrebuje odmakať a tú chuť a proste tú silu tam má. Není to vôbec koň, aj keď som skúšal nejaké vychádzky od reagovania, toho nebaví. On potrebuje ísť na dráhu, odmakať si to svoje, aj keď s takou váhou, ale proste to je jeho, toho baví. Dúfam, že ešte čo najdlhšie. My sme vlastne tu u vás prvýkrát, tak možno, že by sme mohli aj takú nejakú krátku vizitku o vás. Ako ste sa vlastne dostali ku koňom, odkedy ste tu? Ku koňom som sa dostal tak, že môj krstný si kúpil nejakého špacírového koňa, ešte to mal v Holíči u pana Matulíka. Tak prišiel sem cez letné prázdniny na ňom, povozili sme sa, mňa to strašne chytlo, potom som s ním chodil do Holíča, neskôr na zámok, tam bol pán Šara. A postupe potom, keď videl, že nás to baví ešte aj s bratráncami, tak tu prerobil maštál, priviezol prvé také hobby kone a neskôr to bolo za éry Rainbow for Life na Pajedlách. Sa dostal trošku k dostihákom, ktoré tu začali a tak postupne som sa dostal až tým dostihovým koňom. Vy ste nám pred chvíľou prezradili, že by ste teda robievali za mladí hokej, tak aká je cesta od hokeja k dostihákom? Tak to je ťažká a nemá to vôbec nič spoločné. Tak, ale hokej prešiel, ešte si jeden párkrát tak ako hobby zahrať, ale toto je kone, to ma chytlo, to ma baví a proste iná cesta není teraz. Takže súčasnosť. Spomínali ste, že máte teraz nejakých 12 koní maštali, tak nám ich trošku predstavte bližšie. Tak no, z tých 12 koní začneme tí menej podstatných. Momentálne v tejto dobe sú to dva ročky. Jeden kamarátky z Petrova po Sleeping Indian z Kobily Gesaň. Ten by pravdepodobne mal tu zostať budúci rok v tréningu. A druhý roček je pana Jakúbka. Ten je po Temple Tencer, vlastne polobrat Spitzpiriusa. Ten teda pravdepodobne pôjde pani Kubovičovej do tréningu, tak ten bude robiť asi tam radosť. A potom je tu taká hobby, taká sparring partnerka, quarterhorska, to niž. A 4 dvojročky, čo je teda podstatnejšie, dve sme kúpili v Bádene, jednu si kúpil pán Jakúbek, zostala tu v tréningu. Potom dve sú vlastne slovenské odchovankyne, jednu si kúpil od Ovečkovcov tiež taký rodinný kamarát po Mufior Vision z Kobily Nelisrock, tá sa mi tiež veľmi páči. Tie dve uvidíme, no tie sú zatiaľ také, aj keď teda tá jedna sa ukazuje veľmi dobre z tej Violet, ale uvidíme, sú to dvojročné kobily, takže to má ešte čas. Úplne najlepšie, čo sa mi páči, hlásený do derby, žrebec Pís. S ním sme boli aj dneska vlastne v Bratislave na práci. Super kôň a vyzerá, že čím ďalej, tým viac mu to bude pasovať. Ďalší trojročný žrebec Virvar, ten je trošku hektickejší, takže to sme hlásili do veľkej jarnej. Uvidíme, no, akí budú súperi, takže ale myslím si, že hanbu by nemal spraviť tiež. Ďalej teda veterán Van Dam, tak s ním počítame zase takou istou cestou, ako každý rok chodí, skúsime z tých trojok a uvidíme, kde to v tej sezóne zase dotiahne. Možno vycestujeme niekde, nejaké Dráždany, alebo niečo. A vždycky ho porazili koniec. A také, že hlava a také. No, ale o 11 kilo menej, čo nesli a takéto, takže aj o derby, keď to bolo, Murzabájev ho jazdil, prehral tam o kúsok, ale bol tam dlho zavretý. És start elindult a Szabó József Pöri emlékverseny handicap, az indítás követően jónak tűnik a tempó, szerencse, lovag, ahogy szokott, elmegy vezetni, méghozzá Dark Demon társa. Húsan popá, Billy Tiger, ez a sorrend, és az utolsó 200 méter, vezet talán most már egy minimális előnye, Greenpeace Van Dammal szemben, Van Damm belül, mellette pedig Greenpeace, Van Damm, Greenpeace, Juniperus, Bósan popá, egyelőre a sorrend, Van Damm Zdenko Smirával az élen, Van Damm megnyerheti a Szabó József Pöri emlékversenyt, Van Damm a nyerő. Aj keď finálne veľmi nie, ale tak čo. Tak už si to zaslúžil, však to každý rok dokazuje proste stabilnosť, aj bojovnosť, takže. A teda obrovský obrat proti minulému roku spravil štvoročný Need for Speed. To sme vlastne na jeseň vykastrovali, dali sme mu odpočinok
a ten teraz teda na krátkych vzdialenostiach predvádza super výkony, takže aj sme to trošku riskli a toho sme prihlásili do ceny ministerstva pôdohospodárstva, tak dúfam, že tiež nám nebude robiť hanbu a spraví radosť. Táto sa ukazuje asi tak do všeobecnosti, keď to tak poviem, tak najlepšie. Tu kúpil má nejakú vec. On má aj u pani Kubovičovej jedného tréningu a úplne taká super, aj vyzerá, aj sa dobre hýbe, aj všetko. Tak uvidím. Aj hlásená vlastne do dražobného dosťu, do Dortmundu. Áno. Dúfajme, že dovtedy ukáže niečo v Bratislave, aby mohla ísť aj tam. Trošku nevýhoda oproti tej Bratislave, že v Bratislave sa nebehá žiadny šprinterský handicap. Všetko sú to ceny a on Van Dam není to jednotkový kôň, to si môžeme povedať na rovinu, ale možno keby bol handicapový šprint, tak dokáže tam konkurovať aj tým jednotkovým koňom, čo sa v konečnom dôsledku ukázalo v tom Maďarsku, že tá kilová, alebo ten veľký rozdiel v tej váhe tam spravil svoje a vyhral tam, myslím, ľahko o 3/4 dĺžky, lebo tak nejako to bolo. No. Tak, asi tak. Van Dam si veľmi dobre pasuje s Jarom Linkom. S kým ešte s ďalším uvažujete, že budete spolupracovať v sezóne? Tak, to je ťažko, keďže tých jazdcov je tu veľmi málo. Neviem, predbežne som na nejaké dostihy dohodnutý s Honzom Rájom. Dúfam, že nejaký čas si nájde aj Bajuržan Murzabájev, s tým som bol teda veľmi spokojný. Ale tak určite aj tie Zdenko Šmída, Michal Demo odjazdili, treba sadli si aj s tým Van Damom super, aj s ostatnými koňmi, čiže Jirka Palík, no ten dostal teraz angažma v Nemecku a ešte tu je teda, spolupracuje hodne s autoopravovňou Strnisko, takže tam to asi neklapne a teda úplne najradšej by som mohol, keby ten Jaro Línek mohol a bol ochotný čo najviac, no ten sa mi páči a hovorím, klobúk dole pred ním a taký, ako som povedal, taký jockey sa rodí asi raz za život. No, jedno meno ste nespomenuli, ale ja som započula, že teda pani manželka má amatérskú licenciu na túto sezónu, tak čo, posadíte ju? Tak keď nebude na výber a bude tá možnosť využiť jej úľavy a ona bude ochotná, tak asi áno, prečo nie. No, treba si to potom zvážiť, že v akých dostihoch určite to nebude v dostihoch, ktorých by sme čakali nejaký extra výsledok. V konečnom dôsledku ani nemôže lepšie dosti ako trojky behať a možno na nejaké zasadenie trošku handicapu, aby uvidíme, no hovorím, nejaký plán tam je, ale proste len vzhľadom k tomu, že tých jazdcov je tu strašne málo, tak som mu navedol, nech si tú licenciu spraví a keď nebude inačie východisko, no tak snáď si sadne. Podľa tej vašej tréningovej listiny som videla, že možno, že sa schyluje k takej pikantérii, že by sa túto sezónu mohla objaviť na dostihových dráhach aj Violet a vlastne aj jej dvojročná dcéra. Plánujete to tak? No, tak plány také boli. Ona minulý rok som ju využíval hlavne ako sparring partnerku k tým dvojročným a ukazovala sa veľmi dobre, proste mal som z nej dobrý pocit a neukázala nikdy nič, ale proste podľa toho pocitu, tak poviem to tak, že aby si aspoň na to seno zarobila, tak sme ju zaregistrovali. Bohužiaľ teda mala ťažkú koliku medzi sviatkami, tak ešte sa z toho dostáva, hodne schudla a možno cez leto alebo na jeseň 1-2 dostihy. Uvidíme, nebudeme na to tlačiť, ale tak bodaj by aspoň niečo. Tak možno dcera zastúpi mamu. Bodaj by to tak bolo momentálne. Keď, v tento deň, keď môžem povedať, tak sa javí najlepšie tá jej dcera. To aj pán majiteľ tej Naty Star sa ma vždy pýta, ako to vidí. No, to sa každý týždeň mení u tých dvojročných. Proste tá jeho momentálne strašne rýchlo vyrostla, takže je taká bolavá, tak má taký pohodovejší režim. Netlačíme na to, uvidíme. Proste tie dvojročky sa menia každý týždeň a necháme tomu čas. A čo si vypýtajú, to bude. Aké sú vaše očakávania teda od sezóny? S čím budete spokojní? Čo by sa snáď mohlo podariť? Tak, samozrejme úplne najradšej by som bol, keby sa podarila nejaká tá klasika. Aspoň teda to derby je... Aspoň derby. A keď nie tí ostatné, no. Ale nie, je to kôň vlastne Maroša Štangela a dneska, aj keď sme boli v tej Bratislave, že som mu páčil, ja mu verím, proste napreduje a
určite možno, aj keď sa nám podarí, že nejaká medzera sa tam nájde, tak určite budem spokojný s nejakým dobrým výsledkom na tých nemeckých dráhach, by som chcel teda niečo, to je proste zo Slovenska presadiť sa na západe. Ja neviem, nepamätám si, kto by tam nejako extra sa dokázal presadiť, okrem pani Kuboviča, možno aj druhý, ale teda nemám tie vedomosti. No. To je asi ako u každého, je to veľmi skromné, že jazdí manželka, to je skoro všetko a z vedľajšej dediny chodí vypomáhať Dominika Juráčková, tak 3-4 krát do týždňa dokáže si sadnúť na tie konie aj pomôže vyčistiť, takže super, no a potom teda aspoň na tých starších si, hlavne teda Vandama a sem tam aj na tie ostatné staršie si sadnem ja, no, tak asi tak. A tá psychická podpora ide asi od rodiny? Psychická podpora hlavne od rodiny, určite, svokrovci však tí nás prevádzajú na všetkých dostihov, tie rodiny známi, moja mama vždy sa pýta na výsledky, že sleduje to na internete, takže tu určite tá rodina, to by asi by to ani nešlo. Ďakujem pekne, veľa šťastia. Ďakujem aj ja. Pôjdeme hore, vrchem, tam sa rozkentrujete. Zejdete dole a potom pôjdete od tát ako 70% zase, dobre?